Ahojte všetci. Rok 2025 sa skončil a máme tu rok 2026. A to, čo sa tento rok udeje, je fakt šialené. Tak sa poďte na to pozrieť. Poďme rovno na to najväčšie sústo. Pamätáte si program Apollo? Viete, tých pár chlapíkov, čo boli na mesiaci, naposledy v 70. rokoch. Tak to bola len predohra. V roku 2026 NASA posielala ľudí späť. Misia Artemis 2. Zatiaľ žiadne pristátie, ale to je jedno. 4 astronauti, medzi nimi aj prvá žena a prvý Afroameričan v hlbokom vesmíre, obletia mesiac. Uvidia ho tak, ako ho nevideli ľudské oči už desiatky rokov. Budú tak ďaleko od Zeme, ako ešte nikto iný za posledné 10 ročia. Je to kľúčový krok. Ak toto vyjde, tak Artemis 3 a pristátie na mesiaci už naozaj klopú na dvere. Dobre, a teraz niečo pre fanúšikov Ilona Muska a jeho šialených vízií. Mars. Ten si pýta svoje. A rok 2026 má byť ten, kedy SpaceX spustí svoju prvú inváziu. Hovorím o Starship. Počuli ste správne, Muskoví inžinieri plánujú vyslať hneď niekoľko nepilotovaných lodí Starship k Marsu. A majú tam aj pristať. Nebudú tam ľudia, ale budú tam tony nákladu a roboti. Vrátane tých humanoidných robotov, ako napríklad Optimus. Ak sa im podarí aspoň jedno úspešné pristátie, tak to, priatelia, mení všetko. Zrazu už kolonizácia Marsu nie je otázkou či, ale kedy. Teraz niečo pre všetkých pozemšťanov. Niečo, čo si môžete užiť priamo tu, na našej modrej planéte. 12. augusta 2026. Úplné zatmenie slnka. Áno, viem, úplná tma bude len v Španielsku, ale u nás, na Slovensku, budeme mať masívne čiastočné zatmenie. Hovoríme o takmer 80% zakrytia slnka. V strede dňa sa zrazu ochladí, svetlo zmodrie, vtáky stichnú. Je to neskutočný zážitok, aj keď nie ste priamo v páse totality. Ak máte možnosť, cestujte, ak nie, pripravte si špeciálne okuliare a vychutnajte si to divadlo u nás. A nesmieme zabudnúť ani na Čínu. Aj oni si brúsia zuby na mesiac. Koncom roka 2026 štartuje misia Chang'e 7. Pošlú na južný pol mesiaca rover, orbitálnu sondu a dokonca aj lietajúci detektor, ktorý bude skákať do tých väčšine zatenených kráterov, kde hľadajú vodný ľad. A ak nájdu vody dostatok, ich budúca základňa tam má obrovskú šancu. A na záver niečo, čo nás chráni. ESA, Európska vesmírna agentúra, posielala sondu Hera, asteroidu Didymos. Pamätáte si na sondu DART, čo do jedného asteroidu narazil? Tak Hera letí skontrolovať škody. Zistí, ako veľmi sa jeho dráha zmenila. Preskúma kráter, zistí, z čoho je vlastne asteroid stvorený. To dáva k know-how, ako v budúcnosti odvrátiť akýkoľvek asteroid, ktorý by si to mieril rovno na Zem. Takže ako vidíte, rok 2026 nebude len tak hociaký. Bude to rok, kedy prepíšeme dejiny prieskumu vesmíru. Rok plný úžasných úkazov a prelomových misií. Dajte mi vedieť do komentára, na ktorú udalosť sa tešíte najviac. Nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!